Starší žiaci basketbalového klubu privítali v nedeľu 18. novembra na domácej palubovke družstvo BSC Bratislava. Žiarčania boli od začiatku vo vedení, aj keď im súper nedovolil odskočiť na vyšší rozdiel, prvú štvrtinu vyhrali 24-22. V druhej štvrtine si Žiarčania krok za krokom mierne zvyšovali svoj náskok. Napokon Žiarčania vyhrali druhú štvrtinu 23-17 a na polčasovú prestávku šli družstva za stavu 47-37. Norbert Naď prevzal družstvo starších žiakov v marci. Títo hráči majú trošku resty v individuálnych herných činnostiach. Tu už bohužiaľ veľa nespravíme, oni majú 14-15 rokov. Na čo môžeme popracovať, tak je rýchlosť, agresivita a nejaká taktická vyspelosť. Na tom sa snažím pracovať a hovorím, keď zahrajú dobre takticky, vieme hrať veľmi dobré zápasy aj s tými najkvalitnejšími supermi v líge. A pokiaľ zlyhávame, tak potom sa to preukazuje v tom, že tie zápasy prehrávame. Ja si spomínam, že kedy ste sa lúčili, povedali ste, že už nebudete trénovať, čo vás priviedlo naspäť. Asi sa nedokážem dlho doma nudiť, trošku som funkcionárčil. Na tú prácu som teraz trošku nemal čas, tak som pustil funkcionárčenie vo výkonnej rade basketbalového klubu. A teraz sa naplno teda venujem trenerskej práci. Chýbalo mi to, poviem na rovinu, aj ten adrenalín, aj to nasadenie, aj tá hektika trošku. Na tej chalúpe naozaj mi chýba, takže som sa vrátil na tie palubovky a teším sa aj na tých tréningoch, je čo s tými chalami robiť a tieto zápasy tiež, je tu dobrá atmosféra. Proste baví ma to a asi s tým trénovaním nikdy neprestanem. Tretia štvrtina bola z pohľadu skore najvyrovnanejšia. Skončila 15-15 a po troch štvrtinách viedli žiarsky starší žiaci o 10 bodov, 62-52. Štvrtú štvrtinu zvládli lepšie domáci hráči, vyhrali ju 27-17 a celkovo zápas 86-69. Zo svojho pohľadu to bol celkom dobrý zápas, aj keď mi to tam mohlo viac spadať, ale tak nevadí. Dobrý zápas, len na budúce treba trošku viac dodať sily a energie a výbušnosti. Chalani podali koncentrovaný výkon, boli tam nejaké dve skratové fázy, kde viedli sme 20 bodov a dostali sme supera zase na koňa a znižil náš náskok na 10 bodov a teraz na konci, keď bolo 15 bodov, opäť išli do eliminácie nášho náskoku na nejakých 8-9 bodov, tak som musel zobrať rýchlo timeouty a dôrazne zverencom vysvetliť, že treba sa vrátiť k nášmu zodpovednému výkonu, lebo ten super bol celkom kvalitný a keď sme hrali sústredenie v obrane, zapchávali sme tú šesku a v útoku, keď všetci boli nebezpeční, a ja to stále opakujem, že všetci hráči na ihrisku musia byť nebezpeční, každý musí mať svoj priestor v útoku aj v obrane, každý vie bodovať, vtedy hráme super a víťazstvo takmer o 20 bodov si vážim a ďakujem chalanom za predvedený výkon. Máme teraz momentálne, ak dobre počítam, 4 prehry a 2 víťazstva, budeme hrať zrejme o 9. a 16. miesto. Títo chalani majú potenciál do budúcnosti, myslím, že máme čo aj s kolegom Šálim ešte s nimi robiť. Celkovo zatiaľ s priebehom ligy som spokojný, lebo konfrontujeme sa s najlepšími celkami na Slovensku. Máme na čom robiť, chalani vidia svoje rezervy a teším sa na ďalšiu prácu s chalami. Najviac bodov zažiardali Tomčík 25, Galko 18, Jozef Čak 10 a Pavol 10.